V dnešnej téme sa porozprávam s Petrom Šarkanom Novákom, ktorý je pevnou súčasťou skupiny Hex už 5 rokov, zároveň moderátorom, otcom na plný úväzok a ako zvláda všetky tieto činnosti, tak aj o tom sa budeme rozprávať. Ahoj. Ahoj. Tak začala by som pri tom hudobnom, pretože so skupinou Hex ste vydali pred pár mesiacmi album, kde je tu Láska. V podstate prvý album, na ktorom figuruješ. Tak aké sú ohlasy po tých pár mesiacoch? Však ste hrávali cez leto, takže už to vieš možno nejako povedať. Neskromne musím povedať, že ohlasy na ten album sú veľmi dobré. Asi tá korona mala taký ten svoj pozitívny nejaký dopad práve na to, že keď hráš tak veľa, ako napríklad Hex hrá, že stále sa hrá v podstate nejaké obdobie, kedy je len menej koncertov, je niekedy medzi zimou a jarou, tak takého toho času, že na sústredené tvorbu veľmi nie je. A ak niečo vždy chceme urobiť, tak si musíme ako vyložiť do kalendára zaviesť veci. A zrazu korona urobila to, že mali sme kopec času, tak sme si všetci samozrejme posťahovali rôzne softvery a že poď ho doma nahrávať, všeličo. Ale v tomto bol taký, že najdôslednejší Fefe, ktorý teda aj píše texty. A k tomu sa párovali rôzne nápady v podstate z celej kapely, ale tiež teda Fefe ich tam asi dal najviac. A sme si to rôzne ospievovali, vieš, že nešli sme do štúdia s tým, že to nahráme, ale už sme vedeli, že presne čo ideme nahrať. Že už sme si to predtým pripravili doma. A tým pádom myslím, že tie veci sú také, že aj teraz si stále za nimi stojíme. A keď sa dali dokopy, správne sa zoradili, bolo veľa času aj na také tie veci ako dobrý obal, dobré nejaké PR, dobré nastavenie niektorých vecí, tak začalo do seba tak zapadať. Prvý singel sa volal Možno si pamätáš? Pamätáš? Pamätám. Tak ten, tým sme chceli tak povedať, že bacha, bacha, ten nový album je takýto dobrý, ale tam sme necítili až taký nejaký ten hitový potenciál a potom tie Pomaranče skuby fakt vyšli. Tie sa hrajú stále, ešte teraz po 27 týždňoch, myslím, že to bolo stále prvé, druhé v hranosti. Takže veľmi dobre, no a budúci týždeň ideme do Eteru s ďalším singlom. Je to taký duet s Emou Drobnou, ktorá hosťuje na albume, okrem teda iných ľudí. Ale s ňou ideme aj na turné. Tak ešte späť k tej otázke. Album má dobre, teda fakt také. Ešte dodnes deň sa mi stane, že úplne niekto, s ktorým som možno aj 2 roky sa nerozprával, mi napíše SMS-ku, že náhodou sa k tomu dostalo, počul a teda, že dobre. Pri tej tvorbe, keď ste teda boli v štúdiu, alebo teda každý sám nejako za seba tvoril, že čím bol pre teba Hex inšpiráciou a čím možno, čo si ty priniesol do toho, lebo však viem, že dlhé roky sa venuješ hudbe, takže určite si mal aj čo priniesť Hexu, niečo nové, nejaký nový nádych. No tie ingrediencie základné teda dodali chalani, tak akože ten Hex má svoj zvuk nejaký, lebo je to postavené na gitarách, bicích, basa. Nápady, ktoré fakt, že vznikali, tak Fefe ich nejak učesával, dávali sme to do nejakých aranžov a potom buď u mňa, prišiel Fefe ku mňa, alebo ja som prišiel k Fefemu a tam sme s tomu ohrávali na Španielkách a tak sme na tom tak dbali, že akokoľvek to bude potom vyaranžované, musí sa to dať veľmi jednoducho zahrať. Aby to bola proste pesnička, aby to nebol taký nejaký že komplot nápadu, ktorý v štúdie nejak dokopy dáme, ale nebude sa to dať zahrať aj potom buď na koncerte, alebo len tak, že niekto chce zahrať pri ohníku. Tak sme to dávali dokopy a ono ten spev, vieš, môže tam byť nejaká basová linka, môže tam byť čokoľvek, čo je signifikantné pre tú pesničku, ale nakoniec si spievaš spev. Takže ten spev sme hľadali taký, aby na rozdiel od tých vecí, ktoré som teda spieval po Ďuďovi, kde aj takto sa snažím neimitovať, idem si nejak po svojej nejakej linke, ale predsa len tí ľudia už poznajú tú pesničku tak, ako ju poznajú a mne sa páčilo, ako to Ďuďo spieval, takže nemal som prečo teraz a priori to meniť, len som to spieval ako svojím hlasom, ale tu už som si mohol akože úplne robiť, čo chcem. Aj som si robil, čo chcem a teda bolo to presne o tom, že skúsi to zaspievať po svojom, skúsi to inak a sme hľadali, alebo hovorím, že tu už je to dobré, tu už to tak cítim, takže bolo to fakt taký, že kohokoľvek, čokoľvek napadlo, tak si to minimálne vyskúšalo, že OK, alebo zlé, alebo výborné.
Takže nebolo to tam také, že urobíme to takto a hotovo, že autor príde s tým, že takto chcem a cez to nejde vlak. Takže veľmi sme sa o tom, bolo na to času. Chvála Bohu. No áno, áno, teraz to berieme, že asi by sa nám to takto nejakým spôsobom nepodarilo. Čiže môžeme povedať, že v týchto nových skladbách sa možno cítiš tak viac doma, ako v tých, ktoré prespievavaš, aj keď tiež sa ti páčia, ale že... Aj, vieš, ťažko povedať, lebo ja som si už našiel takú svoju verziu a vyložené tie veci, ktoré už teraz hrávame, lebo vieš, ty väčšinou máš hodinový slot na koncert, či to nejaký festival, či sú to nejaké mestské dni, okrem vyložené koncertu, ktorý predávaš na lístky pre fanúšikov, ktorí prídu kvôli tomu, kde to je dlhšie, tak sa musíš vojsť do hodiny a v prípade tých kapiel, ktoré sú už dlhšie na scéne a boli hrávané, majú hity, tak to už hráš v podstate fakt, že single, dokonca veľa musíš vyhadzovať, takže nakoniec sme prišli k tomu, že čo sa nám spolu dobre hrá, spolu dobre spieva, čo funguje, je to také poradie, takže ja mám veľmi rád aj tie veci, tie pôvodné, ale tak tieto, vieš, pri týchto, keď si ich tvorila, keď si ich nahrávala, tak to už je tak nejak v tebe, že to ani nerozmýšľaš nad nimi, to môžeš naozaj, že byť ako keby inde, ale nie si, ale práve, že si taká veľmi prítomná a to ti tak úplne samo ide od niekiaľ, vieš, že spievaš, hráš a nemusíš sa nejako sústrediť. A tie pomaranče ste teda hrávali asi cez leto na festivaloch? Hej, a to je taká sranda, vieš, že za mňa napríklad tá pomaranče bola taká, že OK, že FFM sa strašne páčila, uvidíš, to pôjde, to bude dobré, a že dobré, tak že nenahrával som to s nejakým dešpektom, to nie, ale práve tam sme sa veľmi veľa spolu, ako keby na texte, tak sme si to tak ochytkávali, aby sa to dobre spievalo, aby sme tam hľadali také tie nuancy, že aby to bolo aj, možno aj pre ľudí, ktorí nezažili tie časy, aby im to tak možno aspoň niečo pripomenulo. A je tam, aj keď je to total easy pesnička, je to fakt veľmi jednoduchá aj na zahratie, aj na zaspievanie. Sloha aj refrén sú tie isté 4 akordy dookola. Ale má to taký ťah a ten text je taký, že ľudia, ktorí majú viac ako 25-30 rokov už, tak si už niečo pamätajú možno z detstva a tak tí starší dokonca z takého lucidného obdobia, že fakt toto si pamätáme, že ešte neboli mobily, ešte nebolo to, ešte, takže sa v tom tak celkom našli a funguje to. Je to taká, ja neviem, nejaká zakliatá vec, že funguje. No, ale hovorím, nebolo to taký môj, že na prvú výber, že toto dávajme. Čiže bol si trošku skeptický možno voči tomu? Alebo, no taký, že možno mám to pocit, nie je úplne... že sú tam ako keby lepšie pesničky ešte. A však na ne príde, dúfam, časom, ale táto pesnička naozaj, že ľudí chytila. No, to sú také tie... To nevieš nikdy dopredu, nikdy, že či sa ti vydarí pesnička, či sa ti obraz socha, že ako na to budú ľudia reagovať, to sú také tie veci, ktoré tak nedá niekde vysia. Nedá sa to predvídať a predpovedať. Áno, áno, áno. A to, čo teraz vyjde von s Emou Drobnou, tiež nemôžeme teda predpovedať, že ako to dopadne, ale ako sa ti s ňou spolupracovalo celkovo a prečo práve Ema Drobná sa... Vieš čo, to bola halus, že my sme hľadali alebo uvažovali, že túto jednu vec budeme robiť ako duet. Asi so ženou. Ale nemali sme to nejak rozhodnuté vôbec, ešte to bolo tak ďaleko v nejakom poradí. A zrazu sme sa ocitli na nejakom kšefte, že my sme hrali nejaké firemke a Ema hrala pred nami a po nás, to je už nie jedno. A v zákulisí sme debatovali, kecali a tak. A pospevovali sme si nejaké blbosti a vtedy úplne všetci naraz, že Emu oslovíme. A sme ho oslovili a ono, že dobre, kedy? A teraz prišla asi aj o 2 týždne do štúdia. A väčšinou sa fakt stane, že ukáže, ako pustí mi to, neviem čo. Ona už prišla tak pripravená, mala na to, čo má spievať, úplne svoj názor. Povedala, že zaspievam vám to, ako som si to pripravila. Ona to zaspievala a my, že tak ešte asi jednu nahrajme, aby sme to že nevybavili za 3 minúty, lebo fakt to bolo super. Tak sme potom už len nejaké vecičky si tak akože chytkali, aby tam to frázovanie spoločné v tých duetoch je dôležité, ale proste ona je profička, že ja som bol, tiež som sa na tak pozeral, ok, superstar, áno, zaujímavý hlas a tak, ale a odtedy sme viackrát spolu aj akože na nejakých koncertoch spolu hrali, že ona hosťovala v inej pesničke a to je vždycky, že veľmi príjemné a tak sme sa rozhodli, že keď máme nejakého hostia,
mať ako keby v úvodzovkách nečakaného, divného, že tak, že dajme EMU a skúsme to tak napasovať, že by sme ešte aj ten single trafili do toho obdobia. A to sa práve ide diať od budúceho týždňa, sa začne kampaň na to turné, to bude na jeseň a je to po 8 mestách. Čiže začínate v Poprade a končíte v Banskej Bystrici, ak som to dobre pozerala. Presne tie termíny, ja si ani nepamätám. Ale bude to v novembri. V novembri 8 koncertov, bude to v podstate taká rozšírená zostava, bude tam Kubo Tvrdík, klavesista z Billy Barman, ktorý veľa vecí nahrával aj na našej doske. Potom je tam Laura Wenk, vokalistka, ktorá tiež nahrala všetky tie krásne vokály, ktoré sú aj v Pomarančoch, aj v Možno si pamätáš. Je to úplne ako tiež mimozemšťanka, takým tým dobrým akože spôsobom. Veľmi ju máme radi, bola úžasná v štúdiu a tiež na to prikývla, že áno, ideme do toho. Takže tie pesničky budeme vyťahovať aj nejaké staršie, budú tam nejaké prerábky niektorých vecí. Aj Eminé pesničky, tam nechcem to jak prezradzať, lebo nechcem aj úplne, aby to bol taký ten PR moment, že, ale aby tí ľudia, ktorí si kúpia listok a prídu na to turné, tak aby fakt dostali že, takú porciu zážitku toho, že ideme sa na to veľmi pripraviť. Čiže teraz na to makáte a naskúšavate to? Ešte alebo nie, už teraz si dávame trošku taký týždeň pauzu, lebo to, čo sme mali júl, august, september, tak to bol extrém, to bolo veľakrát 5 koncertov týždenne a urobíme si takú pauzičku týždeň alebo nejaký 10 dní v oktobri, že nie je nič a každý ešte si dať nejaký taký, že oddych, babie leto. Ja by som niekde mal vyštrachať tie golfové palice, chcel som si hrať ešte a tak. A potom ideme do skúšobne a ideme to tak postupne rozkrajovať na drobné. A hudobne sa teda venuješ len skupine Hex. Ako je na tom napríklad žena z Lesoparku? Vieš čo, máme dokonca 4. A čo to je novembra, ešte pred našim turné, taký koncert Blue Note v Novom meste nad Váhom. My sme sa, akože práve že vďaka tomu, že som znova s Hexom, sme sa znova dali dokopy, ale máme tak fakt, že je to pár koncertov ročne. Ale fungujete. Fungujeme, tak hibernujeme, tak akože. Aj niečo teda využívaš, čo si sa v Hexe naučil, možno práve v kapele Žena z Lesoparku, že nejako to prepájaš? Skôr opačne. Opačne? Vieš, tak my sme svojho času hrávali veľmi veľa koncertov, že tiež takých 70 ročne, možno aj viac. Aj Čechy, aj Slovensko a v podstate to, že vieš prísť na to pódium a vieš nejak udržať ten koncert, lebo to naozaj s tým Hexom sa stávajú aj také, že máme veľmi veľké pódia. Vie tam byť niekedy, keď to je malá akcia, 100 ľudí, ale vie tam byť aj že 5000, 10000 ľudí a stále musíš byť ten master of ceremony, že musíš to mať pod palcom a musíš to držať ten dáv a zároveň sa nenehať strhnúť, ale zároveň užívať si to. Takže tá vykoncertovanosť v rámci tej predchádzajúcej kapely, respektíve Ženy z Lesoparku, mi je veľmi akože dobrá v tom, že cítim to pódium, cítim tých ľudí, lebo vieš čo je? Je veľa dobrých, skutočne dobrých hráčov, akože inštrumentálnych, na ktorých sa nechytám ani zďaleka, ale nie každý vie hrať v kapele a na pódiu, vieš, to je tá vec, to je taká iná veličina, že niekedy tí kapeloví hráči nemusia byť akože tí najlepší inštrumentalisti. A kedy vznikla kapela Žena z Lesoparku? Boli tak 97 a to bolo presne tak, že keď sme my začali hrať, tak náš prvý alebo druhý taký väčší koncert bol práve na akcii, už teraz to môžem povedať, lebo už tá značka nie je tu, West Extrémavka. A to boli také tie veľké akcie, kde my sme hrali práve pred skupinou Hex. A my sme sa skamošili, dokonca my sme boli s Xom ako kapitáni tímov, a s Jankou Kirchner v Thajsku. To bola taká produkcia, išla von. Tak sme sa tak skamarátili a my sme sa tak akože veľmi cítili na tých pódiach alebo v zákulisí, čiže my sa kamošíme veľmi dlho, vlastne v podstate 25 rokov, viacej, 26, vie, že sme sa veľmi dobre poznali s niektorými členmi viacej, niektorými menej, ale akože čiže to, bolo to veľmi prirodzené, takýto nejaký switch. To som sa povedal, že to bol veľmi prirodzený prechod potom do, nie že prechod, lebo si aj v jednej, aj v druhej kapele. No, ale akože tak s tým Hexom som samozrejme teraz viacej aj ako to povedať je, že
toho záskoku, ktorý bol dohodnutý na nejaké obdobie, potom keď sme sa dohodli a rozhodli, že ideme to teda ťahať ako keby full gas, tak už sme mali aj spolu veľmi veľa odkoncertované, čiže už to bolo len také prirodzené, že sme do toho tak ďalej húpli. A nájde sa takto časom, keď už ste teda, už som povedal, že 5 rokov v Hexe, niekto, kto teda stále potrebuje sa k tomu vyjadriť možno, že či už napodobňuješ, alebo vieš, vždy sa nájdú nejakí hejteri, alebo ľudia. My to máme ako vyriešené vnútri v kapele a to je všetko. Vieš, že nie je nič také, čo by ťa... Ako neriešime to nejak, ako nejak to nevyrušuje. Ono, hejtujú ťa ľudia za čokoľvek, aj za teraz sú voľby, môžeš sa nejak vyjadriť, hneď ťa tam vyzobú ľudia z každej strany. Takže toto si sa za tie roky nejak akože naučila. Ako vždy to není príjemné, ale máš nejakú takú už takú pomyselnú hradbu, že toto ťa teda nejak nevyrušuje. Povedz, že ako v podstate zvládaš aj moderovať, aj koncertovať, aj sa venovať povinnostiam je rodičovským, to komplý, manželským. No, lebo vieš, ja som samozrejme musel trošku ubrať z tých moderovacích vecí, lebo tie veci sa väčšinou konajú tiež piatok, sobotu, ako sú aj koncerty, takže tieto časy mám také dosť menej, čiže keď robím nejaké spoločenské akcie alebo akékoľvek iné, je čo veľmi, je to tak, že sa to zúžuje na taký istý počet, možno, že značiek alebo firiem, s ktorými robím dlhodobo a s ktorými som veľmi dobre robí a som úplne vďačný za to, pre mňa sú už také love brandy, aj to jedno, či to je banka, či to je nejaký operátor alebo niekto, sú to ľudia, ktorí to za mňa robia veľmi dobre a spolu robíme aj na takých možno tých presahových veciach, že keď sa niekto venuje v rámci, je to síce dajme tomu banka, ale robí na životnom prostredí, robí nejaké ceny, alebo môže to byť operátor a dajme tomu, venuje sa duševnému zdraviu alebo nejakom tam bezpečnému prostrediu na pracovisku. A to je zase moja téma v rámci Ligy za duševné zdravie, kde som. A teraz ešte k tým deťom, aj mám malé deti relatívne ešte, tak musím veľmi byť taký iný, ako som bol po tie dlhé roky, že vlastne čas to bola taká nejaká veličina, ktorá tak okolo mňa bežala, ale čiže trošku dávať pozor na ten rozvrh, hej, aby som to nejak naplnil, lebo s tými deťmi samozrejme, keď môžem byť a mám čas, tak som veľmi prítomný a keď som menej, tak aspoň na tie krátke úseky, keď som s nimi, tak sa snažím byť v takej prítomnej pozornosti, lebo ja si myslím, že tí decka, oni vedia byť same so sebou, keď ale vedia, že keď ty si s nimi, tak vtedy si s nimi. Lebo poznám veľa ľudí, čo sú s deťmi akože dlho, v rámci časového obdobia, ale v podstate sú na mobile, na tablete, pri filme, v podstate nepočúvajú, čo tie deti rozprávajú. Ale naozaj, keď to tak akože, dobre, teraz mám hodinu a pol, tak tú hodinu a pol, tých 90 minút budem iba tam. Takže dá sa to, no. A ty si mal obe deti po 40-ke, tak? Hej. Ja som to nejak takto... Tak... Môj kamarát povedal, že vnúčence si robíme sami v tejto kategórii, ale tak Elka bude mať 11 za 2 týždne a Maty mal 5 v júli. Ale v podstate je to parádna dvojka, no. Čiže nemáš niekedy pocit, že tá energia možno trošku chýba? Tak akože mám kamaršov, ktorých deti chodia tak do krčmy zobrať na aute. A už sem tam, že prespajú ich byte, že tak, ale... Tak toto vyšlo, ešte, že to, asi to tak má byť, no. A ty ich aj nejako vozíš napríklad na krúžky a tak, že... Jasné, tá logistika je neúprostná, to sa proste musíme podeliť, že kto má... A aktuálne, vieš, to už je dobré, že tá Ela chodí pešo už do školy. To je super, to je akože veľký upgrade. Máte to tak blízko? A my bývame na Devine a chodí v Devine do školy, ale Maty má inde školku. Tak zase tak po ceste, kde pracuje moja žena. Ale zase ho niekedy vyzdvihujem a potom máme samozrejme ešte krúžky. Ela robí akvabely, chodí na hudobnú, Maty chodí bicyklovať. On má 5 rokov, ale výborne bicykluje a fakt, že to je úplne, že také, že totálne prepadne. Takže hej, ale vieš čo, je to dobré, je to také celkom
Všetci rodičia to poznajú, no proste, že isté obdobie si taxikár, ale potom sa to nejako už tak vstrebe. A je tam teda ten hudobný talent? Ela chodí na klavír, má rytmus, to je fakt, ale Maty počuje, ak si vie. To je až ako neuveriteľné. On úplne od malička myslí až tak, že to je jak zopakoval, vieš, že takéto veci. A to vidíme aj v nejakých, také, že on si zapamätá nejakú frázu v angličtine, ale že nepovie to dobre, ale znie to presne tak, proste veľmi dobre počuje. Ale opäť vieš, ja to tak mám, že nech deti budú chcieť robiť čokoľvek, budem ich tým podporovať, ale do ničoho ich fakt netlačím. A keď mi povedia, že toto ma už nebaví, že okej, tak nebaví. Čak na niečo to bolo v nejakom období, ale nebudeme sa na to pozerať, že ale veď sme ťa vozili 4 roky, akože to ideš prestať teraz. Myslím, že takisto ako nás, že rodičia mohli robiť čokoľvek, aj tak si urobila po svojom. A keď ťa to baví, tak je dobré, keď ťa niekto suportuje, ale akože nejaké vnúknutie dávať, že toto by ťa mohlo baviť, vieš, tak moc to nefunguje. No. A ty si to mal ako? Keď si tak spomenieš možno na tie začiatky aj v mediálnom svete? Som taká socialistická, ešte ako taký produkt toho celého, čiže vtedy všetci sme chodili rovnako oblečení, rovnako sme mali nie veľa vecí a chodili sa na tie krúžky, ktoré boli k dispozícii, ale ja som mal to šťastie, že my sme boli taká tá, ja som stlmáč, to boli také tie vymyslené socialistické centra, nejaká Nová Dubnica, ja neviem, Tlmače, kde sa postavila fabrika okolo toho sídlisko a bolo tam veľa športovísk, takže ja som začal veľmi krátko futbalom, robil som krasokorčulovanie, ping-pong ma prosím ťa strašne bavil a dokonca som bol v tom dobrý. A potom som ale začal tancovať v súbore a to už som robil potom, hádam, 10 rokov a potom už bol čas to zase ukončiť a už som mal kapelu, robil som rádio, takže tak sa to tak vždy prestriedalo. Ale bolo to také, že tiež rodičia ma do ničoho nejak netlačili, proste som povedal, že by som to chcel robiť, že dobre. Takže v tomto som to mal fajn, akože z rodičovskej strany, že ma nejak, vieš, nevideli sa vo mne, že musí teraz chodiť na hokej, lebo ja som bol taký slabší hokejista, tak môj syn bude hrať v NHL. Ty si teda vedel povedať, čo chceš? Vedel si to zadefinovať už ako dieťa? Aj keď si išiel tancovať do toho súboru? Vieš čo, tak máš staršieho súrodenca, tak ten väčšinou je ten, s ktorým sa riešia veci a ty si tak vezieš. Ja som rýchlo pochopil, že stačí mať dobré známky a rodičia sú v kľude. Mňa tá škola nejako neotravovala, ja som mal veľmi dobré známky, ale zároveň ma nejako nebavila. Ja som bol strojár aj na strednej škole, na vysokej, pretože ani tam sa nerobili príjimačky. Čiže iba preto? Nebol to jediný dôvod, ale všetci okolo mňa boli strojári, lebo vieš, si takého mestečka, kde je nejaká fabrika. A bolo to také, že však prečo nie? A samozrejme, potom ti už začínajú dochádzať veci, že toto není celkom to, čo chceš robiť. Ale zase to poskytovalo takéto bezpečie, že mal si intrak, mal si nejaké vreckové. A jedno s druhým, vieš, rodičia boli spokojní, nemusel som ísť na vojnu ešte. Potom sa aj vojna zrušila. Takže ja som už počas vysokej školy začal robiť vo fanrádiu, lebo na internáte Mladá garda, kde som býval, bolo také dosť husté IRŠ-ko, kde v podstate šéfové v IRŠ-ku, v internátnom rozhlase, boli ako keby to tak hustí, akože dobrí, že si sa musela svedomite pripravovať, že mne ten prechod do fanka, ale tam to bolo veľmi podobné. Tam moji takí tí starí šéfovci ako Mravec, Tibor Hlista, Vero Maron, boli celkom akože drsní na mňa, ale na každého. Že to, čo tam je to fán, už potom v tom éteri bolo o tom, že si musela vedieť, čo rozprávaš, ako rozprávaš a tak, takže to bolo dobré. Ale ja som tam robil hlavne reklamu. Ja som vo fanku zrazu bol taký dopyt po nejakej samostatnej kreatívnej činnosti, tak my sme boli tí ľudia, čo taká partička, čo sme vyrábali spoty, vymýšľali sme programy, to tak potom zrazu presiaklo, že už som robil aj viac ako v rádiu reklamy, založili sme ADC, čo Arts Director Club, čo teraz robí už neviem koľko, pomaly 30 rokov, Zlatý Klinec,
súťaž, je to taká tá, také, tak spolo kreatívcov. A, no ale začal som hrať v kapele. A to bola úplne že vyššia karta. Tak som vlastne všetko dal do úzadia a začal som sa venovať žene z lesoparku. Ale zistil som, že šeky treba platiť, tak som si povedal, že pekne ty ešte aj moderuj. Tak som to tak nejak tak vždycky nejak balansoval medzi tým a tým. Mal som, nebola otázka, ale poviem ti také dlhé roky, že takú ambíciu, že nejak aj do tej telky sa dostať. A dnes to hodnotím, že sa mi tak dobre stalo, že boli to vždycky len také občas niečo. Občas niečo. A pôvodne si čo chcel do toho? Nie, lebo máš takú tematika v tom, že čím ťa viac vidno, tým ťa potom viac berú na tie akcie všelijaké. Tá platí čiastočne, ale zároveň fakt vlastne všetky tie odmietnutia boli geniálne toho, že nemusel som nikdy robiť program, ktorý de facto nebudem hovoriť, to nie je tak, že by som sa hanbil, ale že by ma asi nebavil. Je, že vlastne ten event je dobré, to je úplne fakt fajn, ale že asi aj sú aj televízne projekty, do ktorých by som rád vošiel, ale väčšinou boli ako k dispozícii také, ktoré že vlastne odmietnúť to nemôže, lebo však to je telka. A potom, ale to aj tak cítiť, vieš, že keď fakt niečo až tak úplne nechceš, aj keď si to tam ideš na ten nejakú kamerovku, tak vlastne to nemáš robiť, aj to tak dobré, ako to je. Takže teraz to vyšlo super, že aj je toho pódia dosť, aj tých moderovačiek dosť a je to tak vybalansované, že ešte stihla aj tie moje deti. A reálne je niečo, čo by si možno naozaj odmietol v televízii moderovať? Nejaký typ programu alebo niečo také, voči čomu si teda vyhranený, že vieš, ako nie? Musím povedať, že tá korona okrem iného urobila u nás doma aj to, že sme prestali pozerať televízor, lebo tých správ bolo takých tých zlých, bolo veľa. Nechceli sme tomu vystavovať deti, tak my sme skôr prešli na tie streamovacie služby. A v podstate tak málo času má človek a keď si to ešte nechám ako keby ukradnúť tým televízorom, tak ho mám ešte menej. A proste ten fet, ktorý je v tej televízii, že sa namotáš na niečo, je veľmi silný. A tým pádom to tak aj ostalo, že my zapíname vždy televízor, respektíve taký ten tie programy iba v decembri, aby sme mali takúto vianočnú. Hej. Proste tam musí byť s tebou nebaví sviet a tak ďalej a tak ďalej. A potom zase vypneme niekedy v januári a tak zase to tak odfejduje a dobre. Je, takže nemám ani nasledované, iba tak ti to vyhaduje ten sociálny sieťový systém, že čo práve teraz asi ide, ale väčšinou sú to presne tie programy, ktoré by som asi nechcel robiť, no, také tie reality show. Akože úplne som s tým OK, že to niekto aj pozerá, aj robí, lebo niekto je segedínsky guláš, niekto je proste ryby, niekto, to je komu čo chutí, je to úplne v pohode. Vôbec to nie je tak, že by to bol nejaký akože lacný žáner, alebo tak proste robí to, čo to má robiť. Tak splňa to účel. A ako si na tom aktuálne ešte s rádiom, lebo tam máš svoju show, kedy to stíhaš nahrávať, zháňať hostí? Vieš, čo to bolo pred mnohými rokmi už, keď bolo také nejaké výročie fanrádia, že všetkých, čo kedy boli ľudí, čo tam robili, tak zavolali na nejakú krátku chvíľu a mne tak navrhli, že či nechcem robiť taký rozhovorový formát. Ja som robil taký v meste, takú mestskú talk show, takú klubovú, volal som to offline, som tam volal hosti, tak som ma to nejak tak začalo baviť, že spovedať. A bolo to naozaj tak, že prvý rok, že ja už nemám koho zavolať, že to už všetkých som snáď zavolal. Ale potom som prestal loviť v tých vodách, že známych ľudí a potom som začal robiť, išiel po témach. A potom zistiť, že to je nekonečno a môžeš to robiť, kedy chceš. Ty to poznáš sama, že recept je zase pripraviť sa na hostia a počúvať ho. A robí sa to úplne ľahko a mne to tak príde, že to je až také pre mňa taká univerzita tretieho veku, lebo ja sa tam dozvedám také veci, vieš, že teraz budem sa rozprávať s babou, čo preplávala La Manche, vieš, a tak samozrejme, aby si sa jej niečo pýtala k veci, nielen také tie
čo ináč ako, koľko ako to trvalo, nebol tam žralok, vieš. Tak ty k tomu ideš niečo naštudovať a zrazu zistíš, že OK, kopec veci nevieš, ťa to nadchne, alebo ďalší týždeň máš niekoho, čo vyrába med, vieš, a zase si v téme, že sa dozvieš také veci o včelstve, dajme tomu, že vždy máš nejakú tému, ktorá ťa nejak nadchne a je to super. Čiže ti to rozširuje obzory? No, aj, proč, ma to baví. No. A čo ťa tak najviac možno doposiaľ fascinovalo z takých vecí, ktoré si vôbec neriešil? Viete, to bolo to práve to duševné zdravie, že mal som zo pár hostí na tú tému, ma to tak zaujalo. No a potom som sa stretol s mojím veľmi dobrým kamarátom Martinom Knútom, ktorý bol riaditeľ Ligy za duševné zdravie dlhé roky. My sme sa poznali práve z toho reklamného biznisu a začali sme sa tak stretávať, rozprávať sa o tom. To bolo dávne, dávno, ešte pred koronou. Veľmi ma to tak, že som si uvedomil fakt, že tak, to je taká asi po klimatickej tej nesrande, čo sa deje a kde to ešte bude veľmi zle. Že to je taká druhá veľká obrovská pandémia toho duševného nezdravia, že čo sú toho príčiny, prečo sa to tak deje. A potom prišla korona a dovtedy si musela tú tému vyložiť, pretlačiť medzi ľudia zrazu, jak si všetci uvedomili tú svoju zraniteľnosť a začalo to byť také, že už kto nezačal hovoriť o duševnom zdraví, tak vieš, už proste každý neexistoval. A veľakrát presne takí tí influenceri, ktorých by som proste, ale tak žije nechaj žiť, ale proste ti to leze na nervy. Ako keď hovoria o duševnom zdraví? Keď tak? Nie, keď sa majú potrebu, majú, proste máš nejaký follow-up a máš pocit, že môžeš sa tým pádom vyjadrať k všetkému a zase ako odborník, tak aj toto, ale potom si hovoríš, že nevadí, aspoň tá téma je vonku a teraz sa už dá pracovať a robiť projekty, ktoré reálne už pomáhajú a dnes je super, že to není tabu, že vlastne keď si pred pár rokmi povedala, že máš také zlé obdobie psychické, že máš nejaké, ja neviem, depresie, že si vyhoretá úzkosť, paniku, tak ľudia od teba bočili, lebo to bolo také skôr stigma. Dnes je to v podstate oveľa lepšie, ale samozrejme tá cesta k tomu, aby to bolo, aby sme sa naučili. Vieš, keď sa pýtal na to detstvo, vieš, to detstvo naše bolo o tom, že nepláč, čo sa tu smeješ, tu sa nesmeje, tu aj buď ticho, chlapci neplačú, musíš byť taká, ona inak sa nevydáš. Proste tieto blbosti a to potlačovanie takého prejavu normálne akceptovateľného nejakých emócií a tak ďalej, ako s tým narábať. Vieš, naučia ťa v škole tretí integrál, skúšajú ťa z toho, aký dokonavý vid a aký akuzatív. A keď to nevieš, tak ťa nepustia ďalej na nejakú školu, hociakú, hoci to nemusí mať potom s tým nič spoločné. Ale to, ako narábať s tým, že tam nejakú babu šikanujú v triede, alebo ako narábať s tým, že niekto sa práve rozvádza a nemá asi dobré obdobie a nezvláda to teraz v škole. A proste, že sme také komplexnejšie bytosti, ako len to, že nosíme jednotky dvojky a máme desiatu a opraté tričko na telesnú. Tak to nás v tej škole neučili a ani to okolie, rodičia, to sa tak nejak, buď ticho a vieš. Čiže takto nejako pristupuješ aj ty k výchove? A tak jasne, žijeme úplne nejaké nový život a jasné, že dneska niektorí ľudia sa možno na to pozerať, že no za našich čias by im povedali, že tu majú čúšať a byť ticho a boli ticho a dobre bolo teraz tu deti všetko. Je to také medziobdobie, učíme sa to všetci podľa mňa, ale podľa mňa sa teším, že rastie úplne aj generácia a ako tie najmenšie deti. Verím. Vieš, ale to tí rodičia si zober, že poviem taký divný príklad, ale vieš, že môj syn videl, ako sa dvaja chalani držia za ruky a boskovajú sa, pýtajú sa, tato, oni sa boskovajú, že aj to je normálne, že sa ľúbia, tak sa boskovajú. Aj chalani, že tak nie je to tak bežné, ale prečo nie? A pre neho to je vybavená vec, on to ďalej nerieši. Ale môže mať niekto otca, ktorý na to zareaguje proste, tak. Že takto nemá pliaga. A ide sa ďalej a proste to decko, ono nemá prečo iný názor, lebo ten otec je Boh v tom názore. Vieš, ten dáva a proste je to samozrejme na nás, aby sme to nejaký názor na svet a taký trošku iný pohľad, alebo nie iný, normálny pohľad dali tým deckám. A
Ale ja mám pocit, že fakt to vidíš v tej triede a kdekade inde, že oni už neriešia toľko sprostostí, čo sme my riešili a mali sme také tie zbytočné nejaké názory predpojaté, vieš, aj pritom sme tomu aj nerozumeli, že prečo to tak má byť, prečo, že tieto veci sú zlé, lebo nám to tak rodičia povedali, alebo že to tak bolo, vieš, že už. Je to tak, no. Ja ti prajem, aby tvoja výchova napredovala, aby si mal dosť času na to, aby si teda s tými deťmi mohol tráviť čas popri všetkých povinnostiach, ktoré máš. A nie je to easy. Ja som chcel, aby to vyznelo, že vieš, som nejaký super otec, vôbec nie som. A že práve, že asi je prirodzenejšie, keď tie deti majú mladší ľudia, lebo proste tam tá energia je na vyššie a niekedy už chceš mať tak ten svätý pokoj. Ale tak toto vyšlo a prídeš, riešiš problémy, keď prídeš tie rieky, čo prekračuješ, tak teraz prekračujeme tú obrovskú rieku deti, tento projekt, ale má to veľa, veľa krásnych svetlých momentov. Tak možno k veciam pristupuješ rozumnejšie vzhľadom ťažko na povedať. Vek a odžité veci, či už v rámci ťažko hudby, povedať. Rodiny, ale nech sa ti vo všetkom darí a nech sa ti to podarí nejako sklbiť. Ďakujem. A nech vyjde teda turné, ktoré bude v novembri skupiny Hex. A na to sa veľmi tešíme. A pesnička s Emou Drobnou, nech sa chytí teda. Všetko dobre prajem. Ďakujem za pozvanie. Mojím hosťom bol Šarkan a ja vám želám ešte krásny deň.